Hasičský záchranný zbor má stále dostatok paliva na to, aby mohol vyjazdovať ku každým udalostiam. Každé vozidlo musí byť po zásahu vždy natankované minimálne na 90% objemov všetkých nádrží. Takisto to bude aj v prípade týchto 4 koliek a 6 koliek. Ešte som sa nikdy nestretol počas histórie alebo počas toho, ako som slúžil, aby Hasičský záchranný zbor alebo vôbec ministerstvo vnútra nemalo dostatok paliva.